Цього року вже виповнюється 80. Tento rok uplynulo 85. výročie od vydania prvých príkazov z Moskvy, ktoré spôsobili v Ukrajine smrť viac ako 7 miliónov ľudí a 3 milióny mimo územia Ukrajiny. Na Kubani, v severnom Kazachstane, na Volge. Aj na ďalekom východe sa sústredili Ukrajinci. Hoci sa tam dostali v rôznych časoch, vytvorili si celé dediny a ukrajinské oblasti. V týchto miestach bol hlad, ktorý potom dostal názov Holodomor, počas ktorého ľudia hromadne umierali. Prečo sa to všetko stalo? Pretože Ukrajinci, predtým ako bol Holodomor, predtým ako bol spáchaný tento trestný čin, vystúpili veľmi silne proti kolektivizácii. V roku 1930 bolo v Ukrajine viac ako 5000 povstaní. Kolektivizácia v Ukrajine bola pre sovietských predstaviteľov veľmi komplikovaná, pretože samotná zásada kolektivizácie odporovala ukrajinskej mentalite. Ukrajinci chceli svoje vlastné hospodárstva, malé, ale svoje vlastné. V Rusku možno existovali určité základy pre kolektivizáciu, tzv. Družstva, po ukrajinsky obštiny. No v Ukrajine takéto organizácie neexistovali a preto kolektivizácia v Ukrajine bola od samého začiatku vykonávaná veľmi hrubými a násilnými spôsobmi. Mal som 6 rokov, keď bol holodomor v plnom prúde. Prišli a odobrali nám všetko. A ako odobrali? To je zaujímavé. Mali sme pozemok, kone, kravy, husy, sliepky, všetko, čo mal každý gazda. Prišlo niekoľko ľudí s čiapkami a v červených kapucniach. Povedali nám, chystajte sa na dedinskú radu. V čom sme boli, v tom sme tam aj išli. A povedali nám, nevracajte sa domov, váš dom už vzali. Už tam žijú iní ľudia. Nie ste už vlastníkmi. Všetko bolo z domu odobrané pre kolchoz. Nie všetci si uvedomovali rozsah toho, čo ich čaká. Niektorí stále očakávali, že ide o nejaké nedorozumenie. Ľudia si mysleli, že ide o peregiby na miestach. Niekde príliš veľa. Túto frázu rád používal sám Stalin. Navyše, niektorí ľudia si mysleli, že je potrebné informovať vyšší orgán, ktorý utiší miestnych hospodárov. Myslím si, že približne na prelome 1932 a 1933 roku sa ukázalo, že nejde o nejakú iniciatívu zdola, ale o cielenú štátnu politiku. Bolo jasné, že toto všetko je vykonávané vedome a bol to pokus priviesť ľudí k smrti, čo sa nakoniec vlastne aj stalo. Keď ľudia počuli, že začali odoberať aj chlieb, vzduch bol preplnený elektrizujúcim napätím. Ľudia cítili, že sa blíži veľké nešťastie. Nešťastie prišlo až k ľuďom.
Часто були такі випадки, коли і люди це бачили. Často sa vyskytovali také prípady a ľudia to videli, kedy odobrané obilie bolo uskladnené v skladoch a strážené ozbrojenými ľuďmi a nikam ho odtiaľ neodvážali. Keďže tam neexistovala vhodná infraštruktúra a chýbala preprava, obilie tam hnilo. Ale ľudia nemali možnosť dostať sa k tomu obiliu, pretože pri každom takomto pokuse do nich strieľali. Я помню хорошо 33-й рік уже. Veľmi dobre si pamätám rok 1933, kedy ľudia začali zomierať. V každom dome. V našom zomreli 4. Otec, matka, sestrička a bráček. Sestrička a bráček boli z nás najmladší. Ľudia padali za chodu. Ideš a vidíš, že človek leží mŕtvý. Títo ľudia boli pochovaní priamo na tom mieste. Tam, kde zomrel, tam ho aj pochovali. Deti boli veľmi hladné. V blízkosti kostola bolo veľké nádvorie a bol tam aj dom. Pravdepodobne bol odtiaľ vysťahovaný nejaký bohatý gazda a následne v tom dome zriadili škôlku, ktorú nazvali námestie Majdan. A ja som do nej chodila. No ja som sa vracala spať domov. A deti, ktoré tam zostali na noc, tiež chceli jesť. Keď som prišla domov, mali sme varené nejaké žihľavy alebo trávy. A deti, ktoré stále boli v škôlke, jedli živec, sles a akacie. Sedeli na námestí vedľa škôlky a pásli sa. Keď nejaké dieťa zomrelo, nikto sa nepozeral, ako ho odvážali. Zvážali mŕtve deti do spoločnej jamy. Moja matka je tiež pochovaná v spoločnej jame. Všetky deti boli zvážané do tej jamy. А хотілося так, хоч раз наїстися, хоч і вмру. Chcelo sa mi najesť sa aspoň raz, hoci aj zomrieť. Ale matka nedovoľovala prejedať sa, pretože nebolo z čoho. Dala každému trochu, preto som mal pľusgeria na nohách a bol som opuchnutý. V roku 1933 ma neprijali do školy, pretože som bol opuchnutý. A takých ako ja bolo veľa.
Ця Україна, в принципі, була перетворена. Celá Ukrajina sa zmenila na svojrazné hladové geta. Hranice boli tiež obkľúčené. Roľníkom nedovoľovali opustiť dedinu. Ukrajinci nemali právo prekročiť hranice Ukrajiny. Не пускали никуда. Ľuďom nedovoľovali nikam chodiť. Nevydávali im potvrdenia a pasy. Vycestovanie bolo zakázané. Nešťastní ľudia trpeli. Komunistickí aktivisti jedli slaninu a ja som jedol iba polievku, ktorú dávali v škole. Колгосп бігали. І я бігала. Behali sme do kolchozu, zbierali zeleninu. Na poliach, kde pleli mrkvu, zostávala špinavá mrkva, ktorú sme zbierali a jedli. Когда снег сошел. Potom, ako sa roztopil sneh, sme zbierali zmrazené zemiaky, repu, mrkvu, nosili sme ich domov a jedli. O niečo neskôr sme začali jesť listy stromov. Najmä lipu, pretože listy lipy sú mäkké a sladké. Môj otec chodil na cintorín, kde boli pochované kolchozné kone. Tam ich zakopávali. Nestihli ich ani poriadne zakopať, už ich ľudia vykopávali. Rezali a jedli mäso zo zdochnutých koní. Літо було. Bolo to v lete. Kolchozníci zbierali pšenicu na poliach, no niekoľko kláskov tam zostalo. Zozbierali sme ich, hoci to bolo zakázané. Začali nás z polí vyháňať. Охраняли охранники сельские. Vyháňali nás dedinskí strážcovia. Keď sme uvideli, že stráž sa odišiel jedným smerom, hneď sme vybehli na pole z druhej strany. Trhali sme klásky a pchali ich do vreciek. Potom sme utekli. Niekedy náš strážca chytil. Raz ma hodil hlavou o zem. Bol som malý chlapec, myslel som si, že mi rozbije hlavu. Tak silno ma udrel. Starostlivo strážil kolchoznú úrodu obchodskár menom Kovaľov. Голод є дуже специфічною зброєю, вона вбиває не зразу. Hlad je veľmi špecifická zbraň. Nezabíja okamžite, najprv ničí ľudskú psychiku, láme vôľu. Hlad ako zbraň, ktorú si vybral Stalin, bol veľmi efektívny, pretože fyzickej smrti ľudia nedokázali vzdorovať. Pred smrťou boli takí demoralizovaní, že sa nemohli brániť. Videl som človeka, ktorý už nevyzeral ako človek. To bol obrovský, opuchnutý sud ovinutý handrami. Tvár sa mu roztiekla, tiekla mu slina aj oči. Handry skysli v kaluži. Natiahol ku mne ruku, aby som mu niečo dal. A ja samozrejme nemohol som mu nič dať. Ale zapamätal som si, ako ma to strašilo, pretože predo mnou už nestal človek. Тривають суперечки часто. Často prebiehajú spory medzi vedcami. Bol holodomor úder pre roľníkov alebo Ukrajincov? Zdá sa mi, že tieto diskuzie sa blížia k sofistike. Pretože v skutočnosti väčšina Ukrajincov v Ukrajine boli roľníci a absolútna väčšina roľníkov v Ukrajine boli Ukrajinci. Bol to v podstate jeden úder s dvomi účelmi. Strašný úder, ktorý spôsobil Ukrajincom obrovské straty ako národnému spoločenstvu a je cítiť stále. Голодомор спеціально зроблений. Holodomor bol urobený cieľene, pretože bolo potrebné zničiť Ukrajincov a ukrajinské územia osídliť Rusmi. Pretože Ukrajinci sa bránili, nechceli bolševizmus. Это геноцид. Bola to skutočná genocida. A nie je o tom pochýb. Mnohé krajiny holodomor uznali a je správne, že ho uznali. Je to naozaj pravda. Bola to naozaj premyslená genocida. Raz som napísal vo svojej básni,
že niečo také môže len Satan urobiť. Ako môže človeku prísť na rozum zabiť milióny ľudí hladom? Ako je to možné? Називати точну цифру жертв голодомору. Je veľmi ťažké nazvať presný počet obetí holodomoru. Už v čase holodomoru sa vynaložilo veľké úsilie na zakrytie skutočnosti, že bol hlad ako taký. V dôsledku toho sa niektoré úmrtia často neregistrovali. Smrť od hladu bola často zaznamenaná pod úplne inou diagnózou, aby sa nepreukázalo, že ľudia zomierajú od hladu. Informácie o tom, čo sa tu deje, boli zablokované a iné krajiny nemohli pomôcť, pretože ich uisťovali, že je všetko v poriadku a v našej krajine nie je hlad. Dokonca bolo strašne len povedať niečo o holodomore. Ja som napríklad bývala v Kyjeve a nikomu som sa nepriznala, že nemám rodičov. Nepriznala som sa, že všetci zomreli od hladu. Bála som sa o tom hovoriť, pretože za to by som mohla byť uväznená. Preto som nikdy nikomu nehovorila o holodomore. Neviem ani, ako to možno povedať. Okolo roku 1988 sa objavili prvé publikácie v literárnej Ukrajine a v miestnych novinách, v ktorých sa hovorilo o hlade. A vtedy sa v Ukrajincoch niečo zlomilo. Ukázalo sa, že túto strašnú skúsenosť prežili milióny ľudí. Takmer v každej rodine je niekto, koho sa nejakým spôsobom dotkol hlad. У кожному селі, в кожному районі, обласному центрі, в столиці моляться за найрідніших, найближчих, найдорожчих людей. Моляться за рід, моляться за весь народ. Prežili sme túto strašnú tragédiu. Máme tento strašný zážitok, o ktorom je potrebné povedať svetu, aby sa viac nezopakoval. Chcela by som, aby sa to nikdy nestalo. Nie len v Ukrajine, ale aj na celom svete. Aby sa to nestalo. У холодній хаті нічим протопити, ой, дай, мамо, їсти, плачуть малі діти.
Ой, дай, мамо, їсти, плачуть малі діти.